Motocyklový reprezentant Štefan Svitko je v plnej príprave na rally Dakar. Rodák zo Žaškova obhajuje na slavných pretekoch druhé miesto z minulého roka. Števa čaká celkovo už 8. Dakar, no poprvýkrát s výraznejšou podporou továrenského týmu. Aj vďaka tomu môže dať v náročných podmienkach novej motorke poriadne zabrať. Sa mi zdá veľmi ľahká, hodne viac obratnejšia ako tá stará. Na novom stroji si ale Svitko zatiaľ veľa nezajazdil. O niekoľko dní ho čaká sústredenie v Chorvátsku alebo Grécku a slovenskí fanúšikovia ho uvidia zarezávať aj v Tatrách, kde sa pripraví na vysokohorské podmienky bolivijských etáp. Je tam deň voľná vo výške 4200 metrov. Takže je to ťažké pre každého jazdca, pretože tá nadmorská výška toho jazdca trochu ubíja alebo hodne viac, pretože tam väčší kyslík a to telo je preunavené, málo regeneruje. Vlanejšie druhé miesto je pre nášho pretekára veľký záväzok, no uvedomuje si, že na Dakare sa menia veci zo sekundy na sekundu. A ja to tak proste nie, že neberiem, ale tak šance má každý rovnaké. Motorka naberie smer Paraguay už onedlho. Členovia tímu odlietajú do dejiska rally na konci roka.